Dobré ráno, priatelia. Je pondelok ráno a myslím si, že je to posledný týždeň nášho voľného pohybu. Tu nejde o to, že sa tým vyhrážajú. Tu ide o to, že oni to reálne musia urobiť. Prečo? Pretože Národná rada končí vo štvrtok 17. A potom po nás len potopa. Zákon, ktorý bol prijatý a kde sa všetci spoliehali na to, že Čaputová ho bude vetovať, ešte pochválila. Čo k tomu? Už len to, že ak sami nezabojujeme, nemôžeme sa spoliehať na nikoho. Od 1. januára je zmena ústavného zákona. Aké ďalšie zmeny v ústave si sám odhlasuje Matovič? Zamyslite sa. Určite, ale určite, tam bude zmena aj v rôznych slovíčkach. Viete, ak je v ústave napísané ústava alebo Národná rada má 150 poslancov, znamená, nech aj sekery padajú, musí mať 150 poslancov. Ak ich nebude mať, Národná rada neexistuje. Je nefunkčná. Pozor, nehovorím o hlasovaní. Hovorím o počte poslancov. Ak je v ústave napísané, že Národná rada má 150 poslancov, tak musí ich mať 150 poslancov. Ak nemá 150 poslancov, to znamená, že sa niekto vzdá kandidatúry a jeho náhradník musí sa voliť nová. Pretože ústava hovorí, že Národná rada má 150 poslancov. Čo chystá Matovič so svojimi 95 prisluhovačmi a celou vládou? Ak zmení slovečko má na môže mať, alebo maximálne má, je to veľký rozdiel. Pochopili ste, v čom vás poslanci zavádzajú? Aj koaliční, aj opoziční? Že sa nedá. Nie, nehľadajú cestu, ako sa dá. Oni vám hovoria, že sa nedá. A vy im to musíte veriť. Zlatí moji, snažím sa vám otvárať oči už dávno. Ja sama som ústavu kedysi len letmo poznala. Dnes si k nej sadnem každý deň a s úžasom zistujem ďalšie a ďalšie veci, ktoré môžeme zmeniť, lebo máme ešte právo. Od 1. januára niektoré práva nám budú zobraté. Čo hovoríte na zákon, že od 1. januára v období akejkoľvek pandémie, lebo evidentne chystajú ďalšiu, k vám môžu prísť ľudia, poverený, nie je povedané, že je to policajt, že je to vojak, že je to lekár. Jednoducho prídu, zoberú člena rodiny, odvedú. Kam? Kde? Nie sú povinní vám povedať. Čo bude s tým človekom? Nie sú povinní vám povedať. Je to vraj v záujme všeobecného zdravia. Mamičky, dcéry, vnúci. Rozumiete tomu? Už dnes sú naši starí spoluobčania zatváraní v domovoch dôchodcoch. Hovorila som vám. Pozatváraní na izbách. Viete, čo sa deje v niektorých nemocniciach? Že sú zatváraní ľudia v jednej izbe 10 dní, bez toho, aby mohol ísť na WC. Nosia mu tam podložky, nosia mu tam banány a neviem čo. A v tej jednej izbe musí jesť, žiť a prežiť 10 dní.
Čo si myslíte? Čo to urobí s psychikou človeka? Viete, keď mám rannú, vidím prichádzať detičky zavčasu. Rodičia idú zavčasu do práce, dovedú rozospaté dieťa, ešte je také trošičku niekedy aj mrzuté, ale za chvíľočku pri tých hračkách, pri tých hrách sa začne usmievať. Veľa detí si pospevuje. Ja verím a chcem veriť, že to takto zostane. Že tie naše deti si budú môcť spievať naďalej. Preto vás chcem vyzvať. Prestaňte hľadať rôzne chyby. Prestaňte s tými žabomyšími vojnami, kto s kým, kedy, kde. Na to máme čas. Na to máme rôznych tzv. Investigatívnych novinárov, ktorí vám povedia, kto s kým spal, kto si aké topánky kúpil, kto čo mu urobil. Teraz je potrebné spoločne zabojovať. Nedovoliť, aby 1. januára táto perepuť na čele s Matovičom mohla začať uplatňovať tento zákon. Musíme. Nekritizujte. Viete len povedať, prečo ste to vy neurobil, ale kritizujete, čo druhí robia. Bolo vám poskytnutých toľko možností, ktorú ste využili. Jednu jedinú. Výhovorku. Kedy konečne reálne zabojujete za zdravie svojich detí, svojich vnúčat. Za zdravie svojich rodičov, ktorých máte v domovoch dôchodcov, lebo ste ich tam museli dať, pretože neviete to ináč vyriešiť. Skúste. Skúste tú štipku zdravého sedliackého rozumu pohľadať niekde, kde určite ešte je. Ja vás pekne prosím. Zabojujeme spolu. My 19. decembra o 15:00 v Michalovciach a v Žiline sa stretneme. Stretnú sa ľudia, ktorí reálne chcú niečo zmeniť. A potom o 16:00 sa pohneme autami. Každý má svoj cieľ. Aj ty na východe, aj my od stredného Slovenska smerom na juh. Pripravte sa. Máme posledné dni voľnosti. Ak ich nevyužijeme, 1. januára sa zobudíme do neslobodného policajného štátu, ktorej zapredali za ťažké peniaze a sú pripravení čokoľvek urobiť, aby sa k tým peniazom dostali. Aj siahnuť vám na život. Prečo to hovorím? Lebo je nás veľa a držíme sa hesla, že Slovensko je naše a my si ho nedáme.